Použil si jedno slovo, ktoré použijem aj ja, že jedno modlivka, prečo po intimnom styku, teda po sexe modlivka so svojím modlivkom, partnerom mu odhryzne hlavu, aby nemusela počúvať, že no čo, aký som bol. Ale on tam ešte chvíľu stojí potom. Bez hlavy. A hlava, nehlava. Hlava. Bez hlavy sex, toto naozaj.